Ich drzosť nemá hraníc. Gang profesionálnych zlodejov opäť okráda turistov v centre hlavného mesta. Po tom, čo sme nedávno zverejnili ich praktiky a tváre, sa síce na pár dní stiahli, no počas víkendu sa vrátili. Vymenili niektorých členov a veselo kradnú ďalej. Prichytili sme ich príčine a doviedli rovno policajtom. Pozrite sa, ako to dopadlo. Organizovaná skupina zhruba 30 ľudí už niekoľko týždňov v centre Bratislavy okráda turistov a zarába tisíce eur. Kradnúť, áno? A čo tam siluješ? Najväčšie milovničky Bratislavy pendrujú tu dennodenne. Vyšla turistka z Indie, ktorej u matke ukradli 2100 eur z kabelky. Koľko mali peňazí asi pri sebe? Veľa. To je koľko? No asi 3-4 tisíce eur. Obchodníci z centra mesta sa ich boja. Napadli aj nás. Po medializácii gangu bolo zrazu centrum plné policajtov a zlodejov zo dňa na deň ubúdalo. Z 30 prejdú dvaja možno za hodinu zlodejov a dokonca sa objavili aj policajti. Yes? Where you come from? What? Where you come from? You can tell me. We can make a picture together. Can we go together to the police? Go to the police. Potom zmizli na niekoľko dní. Netrvalo dlho a opäť sa vrátili. V piatok v plnej sile začali kradnúť. Kedy tu boli? 15 minút. Zlodeji? To nemyslíte vážne. A ktorí boli? Stará s mladou novou. Rozhodli sme sa ich sledovať. Pri Dunaji sme zbadali ženu, ktorá sa lepila na turistov. V minulosti sme ju už videli so skupinou zlodejov, ktorých sme pristihli pri čine. Odkiaľ si? Where you come from? I? You are not from France. You remember me? I don't know you. Really? Poznáte túto ženu? Staré. Staré ju zaučajú. Dnes ste uvideli kradnúť, či? Dneska ne, včera. Je to zlodejka. Najisto. Zhruba o hodinu sme ju pri turistoch videli opäť. O 2 hodiny bola na tom istom mieste zas. Ďalšia zlodejka je momentálne v taxiku, keď nás badala s kamerou, je do ňo nasadla a cez zákaz sa otočili a idú ďalej. Skočila na zákaze. Videla som ich, ja som bola s turistami, tie isté, čo ste ich pred pár týždňami naháňali. Tie isté. A sú tam ešte aj nové tváre? Sú ďalšie nové tváre. My odsudzili peňaženku dnes ráno v Starom meste. Okradli, áno. Kde? V obchodnom centre? V obchodnom centre, áno. Cudzinka, to som zistila podľa prízvuku, blondína mala šiltovku. A tú druhú, čo bola za mňou, som nevidela. Netrvalo dlho a boli tu ďalšie 2 ženy. Podľa našich informácií to bola tehotná Bulharka a Chorvátka. Jednu z nich sme v minulosti už videli, ako sa pokúšala so svojimi komplicmi kradnúť. Dnes sme ju pristihli opäť. My sme vás videli kradnúť. Nie si videla nič. Videli sme vás kradnúť. Nekradím. Kde máte šéfa? Veď máte povedať. Kde máte šéfa? Ja mám šéfa. A videli ste ich s takým mužom? Taký, čo je ich šéf? Toho ste videli? Hej. Olavský cigáň? Hovoril po slovensky s vami? A ako ste zistili, že on je ten, ktorý ich pasie? Cigáň, 42-ročný, chlap, ako vyzerá? Malý, taký menší. 160. Taký silnejší, doláštovaný. Keď zavoláme políciu, čo ste políciu, že? Možno Nakoniec zlodejky dobehli rovno k policajnému autu. Máte zlodejky? Zlodejky. To sú jedna. Jedna, druhá. Zlodejky. Oni vás aj okradli vás? Nie, ja som rekordérka. Tuto sme videli kradnúť, hľadáte jedna, druhá.
Z toho gangu. Natočenú skradnutia, tak viete, osobne teda videli. Áno, vtedy sme ju videli kradnúť. Áno, bola s mladým chlapcom. Ochrancovia zákona chceli dôkaz a ten sme mali. Dobre, len my musíme konať na základe niečo. Pred políciou tvrdili, že nič neurobili a začali obviňovať nás. A ja nekradem. Ona agresívna. Ja nisam krala. Postavte sa tu, ja sa s vami nerozprávam. Ďalšími tromi. Máme aj ich fotky na oddelenie všetko. A my ich musíme prichytiť, viete. Potom, čo policajti tieto dve ženy zadržali, na policajnej stanici sme strávili aj my zhruba 3 hodiny. Podali sme svedectvo o tom, že sme ich videli pri pokuse o krádež. Ako to dopadlo? Poverený príslušník okresného riaditeľstva policajného zboru v Bratislave 1 začal v tejto súvislosti trestné stíhanie vo veci prečinu krádeže a zároveň zniesol obvinenie 36-ročnej Gergine, občianke Bulharskej republiky, a 49-ročnej Vesne, občianke Chorvátska. Na polícii strávili zhruba 10 hodín. Potom, čo ich previezli z jednej policajnej stanice na druhú, boli opäť voľné. Zhruba po 2 hodine boli ženy z policajnej stanice prepustené. Rýchlym krokom si to zamierili takmer cez celú Bratislavu niekde k týmto bytovkám, kde sa behom pár sekúnd stratili.